Bam! Ja som tu Bob a vítam vás pri ďalšom Minecraftovom videu. Ale čo je toto za video? Som na Skyblocku, ale nejakom veľkom. Prečo? Ja viem. Prečo vy? To neviete. Ale ideme za svetlo. Je to Minecraftová mapa. Ale táto je extra iná. Ja som tu akože som z toho schotal. Neviem, čo tu ide, ale ako vidím, z toho schotal som tu a tu je čas. Tam hore niečo je, takže tam ideme. Tu sú ďalšie. Môže sa tu ničiť glowstone. Len vám sa ho nevypadne, to som už zistil. Som ho zničil. Tu je niečo vybudované a kde je niečo vybudované, aj tam je svetlo. Tam je vzducholoď, tam sa musíme dostať. Chcem sa predsa vrátiť späť do našeho sveta, aj keď nevieme, kde sme. Aha. Také sa zatvorím. Aha, jasné. Dobre, kde bol ten rebrík? Tak tam je. A ešte rebrík sa dá ničiť, aha, dobre, to sme zistili. Zatiaľ sme to zistili. Tam sa s nedostanem. Neviem, čo je to zač. Taká nejaká vzducholoď. Ach. Aha. Ja sa zabijem, lebo to už nemalo cenu. No aj to. Skoro je 680. A to je ako no. Tak zažiť sme sa ešte raz tam. Na tom istom mieste. Tu som začínal, len ja som... Nedajú sa tu ničiť boky, okrem trávy, glowstoneu a rebríkov. Nenašiel som ešte jednu tú hlicu, ale idem ešte raz hore. Tam musí tam niečo byť schované. Aspoň tú hlicu, to by ma potešilo. Hlica. Tak. To je vzducholoď. Tam som hvaroval a teraz hop. No, už to je nejaký kľúč mi to dáva. A jeden kľúč. No, hop. Tak ja sa ešte pozriem von. Ja neviem. Tu asi nič bude. A tam je dom. Kde je dom, tam sú aj ľudia. Ideme Ebitka kľúčiť. Dobre, prepáčte, ale si počujem moju sestru. A je tam truhlica. Je tam truhla. Nie. A joj, to je veci. To je dobré veci. Fakle sa dajú ničiť. Už zase nic nevypadá. Tu sa nedá, ale som. Kľúč. To je ten kľúč, ktorý bol spomínaný tam. Takže máme nejaký napísanú knižku, tu potom si ja prečítam po videu a to je nepodstatné a jedlo je tu. No dobre. Jablko, hudobná platňa, knižka napísaná, tu je zase tak. Sa to niekto stojí. Tak, ja sa tam niekto dostať musím. Tak.
všechny máme. Tak jezdíme po Lukách, tých menej. A môžeme ísť ďalej. Hop, hop. No. Autori alebo autor sa s týmto mapou krásne pohrali. Kľúč mám. Je to nejaký kľúč, ale čo sa stalo? Ja som sa... Normálne ten kľúč fungoval. Nugeta, rúža, chlieb, mačovi. To bolo efektívne, krása. Čo teraz? Takže prvé kolo si je spravené. Teraz musíme ísť na druhé kolo. A tam je dom. Nenačítaný. No. A dá sa ničiť aj toto. Tie lampy sa dajú ničiť. To je dobré. To je aký... Či to je... A je to dom. Nebo že je to dom. Neviem. Čo také by som to mal urobiť? Keď nevieme. To by som mal... A nájdeme ďalší... Tam je tuhla. Tak ako sa to snúka? To je... Ja tam je páka. Tam by som... Tam sa musí... Dá sa tam dostať, ale ako to je? To je záda, dá sa dostať na nejaké miesto. Ale ako sa tam dá dostať? No, tak ja sa o chvíľu vrátim, keď už rozluštím túto záhadu. No, môj... Už pokračujeme a som sa dostal už sem, neviem ako sice. Je tu ďalší kľúč, ďalšie knižky, zlato, platňa, ďalšie nugetky zlaté a je tu jedna chodba dole. A ešte jedna vec. Tak keď som sa to snažil rozluštiť, som našiel ešte jednu vec a tam bude, to je ďalší dom. Ja. To ako... Skrýho chodia. To bolo zombie. No nie, sme tu vôbec neviem. Idem tam dole, tam nejdem. No, tak. Pre dnešok, to je vlastne dneska bude všetko. Tak sa rozlúčime pri ďalšom videu a to je na dneska naozaj všetko a